Dobré ráno, milí priatelia z Hilsonu Jasná, vítame vás naspäť u nás. Je práve 8 hodín a my ideme na raňajky, tak poďte s nami, poďme. Krásne dobré ránko. Dobré ránko. Tešíš sa na raňajky? Si hladná? Hej. Pečená klobáska. Pečená klobása, páčky. Počkej chvíľko. No tak to si cítim úplne ako doma. Ale niekde v nebičku. Vajíčka. Niekde v nebičku. Áno. Vlhy moje. Pozor. Pozrite moje obúvené uhorky. No predstav si, tak ešte aj uhor. Aj olivy. Majú na raňajkách parížsky šalát. Zeleninka. Sýrky. Šunky a salamky. Moc ma to mrzí, ale kávičku nemajú. Iba kávu, ale našu čokolády nemajú. Aspoň som ju zatiaľ nenašiel. Voda, jablčko, pomaranč, multivitamín. Takže si prídem na svoje ja, aj zvyšok rodiny. Ano? Pre mňa majú jablkový džusik, pre vás pomarančový. Pomaranč, ja som to videla. Tu je taký obrovský pultík. To sa natáčala. Hej, obrovský pultík s cereáliami. Dokonca sú tu aj oriešky. Toto sú iné. Áno, to sú kuličkové, aj piškoty tam sú. Ňufo, pozri, jablková nejaký... omáčka. Omáčka, nie, to je nejaký džemik asi. Aj tu sú džemiky. Dokonca som tam videl hore aj pašteky, videla si? Dokonca, ak by ste mali chuť, tak majú aj krupicovú kašu. Kulačiky. Aj šišky. Veľký výber pečiva. Osie hniezda. A dokonca aj veľký výber jogurtov. Sudečko. Takýto. A dokonca aj bielý. Masielka. Čierny čaj, toto je bylinkový, tiež bylinkový s pepermintom, zelený čaj, to je citrón a ako sa to volá, bože, ten koreň taký, čo nemám rada. Ovocný s bylinkami, to bude asi moja voľba. A tento červený, rojbos. Dokonca, viete, čo som zbadala, že nemajú iba obyčajný cukor, ale dokonca aj steviu. Tak priatelia, myslím si, že to vyzerá veľmi pekne. Máme tu všetko od slaného, po sladké, dokonca aj kašu. Čaj. Ovocičko. Čaj. Ňufko práve povedal významnú vetu, že tu majú najlepšiu slaninku, dokonca lepšiu ako v jeho najobľúbenejšom hoteli. Tak, no a fekne ho tam. Tak, a on sa teraz bude napíjať z tej vodičky. Doma hysteria kvôli maslu, ale keď sme niekde na dovolenke, tak jak to vyzerá? Ukáž. To je ráma. To je jedno. Kedy? To není náhrubo. To není náhrubo. No ja papám začal. Čo to je? Čo to je? Orechovník. Orechovník. Na zdravie.
Nazdravie. Ja som si trošičku malinko doplnila gránko. Viete čo? A je veľmi dobrá tá kaša. Tá čistá voda je strašne studená. Ty sa tam vidíš vpredu? Hej. Priatelia, ešte by som rada niečo povedala k tomuto krásnemu hotelu, kde sa práve nachádzame. Hilson Jasná je jediný garden resort v Tatrách. Na Trip Advisore získal za rok 2020 a 2023 takú značku, že voľba cestovateľov. A je úplne v centre diania, od Liptovského Mikuláša sú to asi 3 minúty autom. Všetky zážitky Liptova máte doslova do pár minút. A na niektoré z nich sa pôjdeme teraz pozrieť. Dnes by tu mali byť aj také všelijaké veci pre detičky, lebo tu prebieha teraz taký festival, že za Siedmimi horami. Čiže aj to si možno pozrieme, ale musíme to všetko postihať trošku rýchlo, lebo hneď po obede, keď sa vrátime, tak tu začína ten veľký program, veľké animácie pre deti. A na to sa už veľmi tešíme. Idem vám ukázať ešte výhľad. Ten je takýto brutálny. Teraz je ešte celkom dosť málo hodín, takže tie hory sú také, ňufo hovorí, že zarosené. Práve sme dorazili do Netopierkova, Stanišovská jaskyňa. Hej! Môžete vidieť nádhernú, malebnú prírodu Nízkych Tatier. Stelinka, dostaneš takúto čelenku. Mm-hmm. Tešíš sa? Takže teraz najbližší smer Stanišovská jaskyňa a pozrite, akého tu majú fantastického dreveného netopiera. Jaskyňového. Ahoj. To je tzv. Bejďo. Sme sa tento rok zapojili aj do zbierania minci. Toto je ríša Agartha. A má 5 stanovišť. Permoníkovo, Netopierkovo, tu sme teraz. Toto je tá hlavná časť. Mincovničkovo a Svätá Barborka. A vlastne tie časti sú 4 a tá 5. časť, to je na konci, keď nazbierate v týchto 4 častiach mince, tak na konci dostanete jednu veľkú mincu. Takže sme si ich kúpili, Stelinka vám to za chvíľku ukáže a dostali sme rovno aj pečiatku do veľkej mapy tejto ríše Agartha. Už máš telovku? Vyzrieš ako malý baník. Máš parádny kabát. Dobre, môžeme, poďte. Od nás do dneska práve. No, detka, zvládate to? Teraz to je test širokosti, tak že keď kto neprejde, nejde do jaskyne. No tak pekne, tak idete. To rýchlo, budeme mu idú. Tuto sa nejde, ide sa tuto. A keď tátko neprejde, tak zostáva. Tak čo, vojdeš? Aj mama, LTT. Držu, ňupo. Čauko. Čauko. A teraz ti niečo ukážem, počkaj. Pozeraj sa tuto hore. Nie, tu na tých dverách. Netopier. Ale len drevený. To je tvoja úplne prvá jaskyňa. Áno, tam sú všelijaké chodby. Ja nechápem, jak tam ten prvý človek dá ten rebrík. No tak musel ísť z hora, alebo čo? A potom tie známe vyberačky zrúbla monitorová na okolí. 7 alebo 8. No a samozrejme, on ukázal to každú pol hodinu. Zorku robil to 2 dní po sebe, čiže 48 hodín. Na strane sa chytí, kde mu to vyjde. Na ne vyšlo ani raz. Čiže možnosti je veľa. Prvá možnosť je, mal to robiť 3 dní, 4 dní, 5 dní. Hej, že to určite trvá. Slečná vyskúša, to je ruka pohodnú, vyskúša, aká je studená. Ty si ešte školkár, však?
Áno. No za chvíľu vám poviem, čo ste si namočili ruky, čo s vami od zajtra bude, to ale za chvíľu poviem, ešte chvíľu vydržte. No začneme tým, keď pozriete, lebo na fotke. 30 roky minulého storočia ako Múzeum slovenského krasu. Toto on volá spojar. Smerom tak, či tak, kde sa ti vám všetko lže? No ukáž. Ukáž, ktorým smerom, Stelinka. No jasné, deti sa väčšinou nemýlia. No. Aj mama si ide vyskúšať. Týmto je to lepšie, áno. Hej, aj môžem. Že znie to piera lepka. Taká píži. Čiže kosti z medveďa. Presne takéto chodbičky mám rád. Áno? Hej, lebo toto je taká, že objavovacia jaskyňa. Takéto stiesnené. Ja nechápem, ak si robili tie schody. Čiže tam ja sa zmestím? Tu sa ja zmestím vôbec. Pozor na hlavu. Kde sa práve koná ten festival Za siedmými horami. My máme teraz piatok a máme približne 12.30, takže teraz bude teater komika, hýbeme sa s deťmi. Mohli by sme stihnúť aj kúzelnú fyziku a Arakovo a potom budeme utekať do nášho hotelíka. Aká bola jaskyňa? Dobrá. Zas ťa nebolo počuť. Áno. Dobrá. Táto? Táto je nadšenej. Povedz dôvody tvojho nadšenia. No lebo milujem jaskyne, nie je také, že jak bola Demen, jaskyňa Slobody, to bola taká veľká. A tu bola tma, to sa mi na tom páčilo najviac, že také komorné to bolo. Mne sa hrozne ľúbi tá krásna výzdoba. Tuto nebola tá výzdoba až taká brutálna, ale za to malo to ten iný šmrnc, že ste sa cítili naozaj ako jaskyniar s tou čelovkou a že to tam bolo také trošku surovejšieho rázu. A hlavne mali sme veľmi zaujímavého pána sprievodcu, ktorý bol aj vtipný, aj taký rázovitý a teda pozdravujeme a malo to naozaj, celé to bolo také, že ste sa cítili ako naozaj ako objavitelia trošku. Pravica, pozor! Rýchlo, dajte sem! Čo najviac, Karel! Čo najviac! Sem! Prvý, svoje, 4, 5, ruku, obyť vrchu, stoj, jedno stačí, dobre? Tu som počul, že... Kapitán, dobre, ruky! Čo ti... Máš nového kamoša? Neviem, či kamoša. Ale teda pre mňa ty vie robiť dobre. Že tuto vzadu takto krásne zúrčí potvočík. Pozri. Poď. A môžem ísť aj tak? No dnu nie, iba takto. Trošku. Milujem ten zvuk. Tatry sú také krásne. Hovorím to ako básnik, ale je to pravda. Vždy, keď sme tu, tak sa zhodneme na čom, ňuvko? Že je tu krásne. Ale že vždy sa sem dá dojsť a vždy je vždy čo objavovať. Vždy niečo iné si pozriete. A to je jak s Prahou. Dalo by sa sem chodiť naozaj každý rok. Hej. Teraz zase z hora strihni túto, to ti pôjde ľahšie z hora. To sa rozťahne. No veď, o to ide. Tam sú druhej. Vy nás prekročte, čo vie, čo vy vás. Dobrý deň. Ukáž sa. Nádherná princezna. A robíte všetko, čo robím ja, ale ty? Dobre, zoďa, pozdúkujem. Daj tú kocku pekne. Áno. Prosím vás, čo sa stalo? Ja ti najprv odberám zrak. Múcha? Teda, toto je malá vata, tak potom veľká vata je aká veľká? Asi. A povedz mi, čo tu vidíš. Máš tu niečo? To skúsim pomôcť. Že to je magnet. Není to pravda, magnet v tom nie je. A ťahaj. Dávka ti už nepomôže, ona to určite dá. Dieťa spokojné, môžeme ísť naspäť na hotel. Tam sa pôjdeš teraz úplne že vyjašiť do sita. Viete, čo je fascinujúce, že u nás už dávno odkvitla baza. A pozrite, tu sú takéto nádherné. Jaj, jak krásne voňajú.
si možno aj pôjdeme niekde natrhať, keď pôjdeme domov. Spravíme palacinky. No už sme späť v areáli, trošku sa nám zamračilo. Slnko nám odišlo z oblohy. A ak sme vám ešte neukazovali, tak Hilson Resort Jasná Garden je vlastne zložený z týchto takýchto budov. A my sme vlastne v tejto budove číslo 4, tam máme apartman. O 14.00 tu teda začína animačný program. Tam v pozadí môžeme vidieť animátorov, ako sa bláznili pred chvíľkou, tancovali. Zatiaľ tu ešte veľa ľudí nie je. Uvidíme, či sa to v najbližších minútach zmení. Dobrý deň. Ahoj. Ahoj. Ty už máš tričko Hilsoníkové? Ako sa voláš? Belka. No, ahoj. Ahoj. Môžeš teda malovať na tvár? Nech sa stavila, aby sa tešila od rána, že či bude to malovať. Ideme malovať. Ahoj. Fabian Hilsoník, chceš aj Hilsoníka, ten zložší tíka, do neho si budeš zbierať pečiatky a tak? Tak poďme, tešíme. Stelinka, zdá sa, že je prvý host v Hilsoníkovom stane. Ešte neprišli všetky deti, tak je okolo nej tvárem pomocníkov. Zabudli sme tu včera fľašu, teraz sme ju tu našli. Ale rozmýšľali sme, že kde sme ju nechali. Hej, zabudli. Priatelia, sme nadšení z animačného programu, ktorý ešte len práve začal. A už sme z toho nadšení, pretože všetci animátori sa tam zhrkli, mali aj megafón a zakričali: Všetky deti, poďte, čakajú vás tu animátori, zábava. A zatiaľ stále nikde nikoho, ale ešte asi preto, že všetci sa sem hrnú zo všetkých kútov Slovenska s vysvedčeniami a až o chvíľku sa to asi celé rozbehne. Zatiaľ je tam Stelka Královna, okolo ktorej sú všetci obklopení a starajú sa o ňu. Ale je divné, že sme ju tam nechali a neprotestovala, lebo tam má strašne veľa ľudí okolo seba. A my rozmýšľame, že ideme využiť situáciu a zahádzať si na kôž alebo zahrať ping-pong. Tak a kým sa dieťatko zabáva, tak sa idú zabaviť aj rodičia. Ňufku vám teraz ukáže trik. Ej. Tu je niekto naprosto nádherný dalmatinec. Trošku smutný dalmatinec, hej? Lebo si sa ťukla do hlavy. Poď sem ku mne, poď. Ale vieš čo? Tak ťa krásne tá Aťka namalovala. Ona sa volá, tuším, ako ja, Aťka. A dokonca si dostala aj trblietky. Jej, to ti to trošku zotrilo.
animácie sú v plnom prúde. Čo ty na to hovoríš ako rodič? Keby som bol maličký, tak sa zabávam. A ako rodič je to super. A čo na to hovoríš ako, ako rodič, akože, ktorý si môže oddychnúť popri tom? No, tak to je veľká vďaka, veľká úľava. A je to jedinečná možnosť si oddychnúť, tak. Lebo niekto sa vám stará o dieťa a robí mu program, zatiaľ čo môžete oddychovať. To je veľká pomoc a nenahraditeľná súčasť tohto všetkého. A tuto vedľa v altánkoch oddychujú rodiny a rodičia a vyzerajú veľmi spokojne. Nechceme ich otravovať, lebo majú tam všelijaké prosečka a také, ale vyzerajú spokojne, čo povieš? Ja nakrát sa pozerám a všetci si tak spokojne sedia, popíjajú, pozerajú sa na tie deti. Myslím, že všetci sú spokojní. Pozor, štart! Poďte prvý! Kde sme sa rozprávali? Pozor, štart! Počekaj! Pozor! Máme ešte niekoho? Stelka! Super! Super! Dva, jeden, štart! Buďte stelku, všetci za mnou! Stelka! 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 To nič, ide ďalej! Stelka! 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 Ide! 4, 3, 2, 1, 0! Ty čo sa tam presúvaš? Ináč mám pocit, že ju zdediš. Dobrá je, ľúbi sa mi. Svedčí ti, schová ti tú špica, tú hlavu. Áno, ďakujem pekne. Pripravená si? Pripravená, 3, 4, štart. Super. A ideme, stelka, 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 stelka. Stelka, stelka. Držíš, super, super. Držíš, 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 držíš. No, ty dá. Dobre, 3, 2, 1, štart! Ideš, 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 ideš. Ideš, ideš, ideš. No, my máme teraz picindu a tá vyzerá úplne brutálne dobre. Teším sa na to. Stelka chce napuchnúť tu. Chutí? Dobre. Tebe chutí? Adriánku, Epku, Stelku a Dianku, aby si prišli po svoje odmeny. Jej! Steli! Vyhrala si Lizanku? Super! Pozri, kto to prišiel, Hiltoník! No poď sa s ním privítať! To s ním rozkmotril. Ja som úplne, že kamoš. On je môj kamoš. S mesiačikom nad sebou sa s vami lúčime, priatelia. Ďakujeme za dnešný brutálny, krásny deň. Aj s Hilsonikom. Aj s Hilsonikom sme sa stretli, to sme vôbec nečakali. A tešíme sa na vás zase zajtra.
A ďakujeme celému rezortu, lebo dneska sme si užili hromadu zábavy. Ďakujeme veľmi pekne a prajeme dobrú noc. Dobrú noc. Dobrú noc.